Jde sem! Oni jsou dvaje! Oni jsou dvaje! A Statoro tam na teba řve? Vraj po mne kričíš. Kričím po tebe, lebo už prešlo 6 minút. Zapni hru a ja ťa pozvem. Dobre. No dobre, dámy a páni, hráme Labyrinth. Jak sa to číta? Labyrinth? In? No máme labyrint, kámo. Labyrinth in. Dobre, môžem pustiť? Môžeš. No. Čaute. Čaute. Dick, here's Johnny. Dick. A toto sa akože generuje random, hej? A tu sú veci. Baterka, berte. Dobre, tak berem diktafón. Koč, aj kľúče. A to sa nejak vybíja? Jak si zapol tú batériu? Jednotka. No, tak pome. Máte všetci baterku? Jo, pome. Tak poďme. Poradíš mi ako začínajúci youtuber? Čo, ja si som začínajúci? Je akože ty, jak začať. Nerob to. Joj! Dobre, dobre. To je House of Jump Scares. Tak máš mapu, máme, nie to, čo sme zobrali do zeme. Ja som nič nezobral s mapou. Ja mám mapu. No chlapci, čo teraz? Tak poďte dvaja. Tak víš, ak by, aké sa tak poď Nesta, poď ideme. Ale ty naozaj máš tú mapu? Ja ju nemám, kámo. Jak ju za... môžeme ísť naspäť, no. Tak čaute. Hej, stojte, my tu máme deden, stojte! Počkaj. Jak dáme mapu, jak dávaš mapu? Neviem, jak ja mám inventár. Neviem, 1, 2, 3. No ale ja som zobral také, že to zeme, aké by list. To som nevidel, ja som tam videl iba nejaké notes. Aha, tu není už svetlo, pozri. Nehovor nič. Oni sa stratili, kámo. Oni budú na nás robiť brikule, pozri, no jasné. Keby som nepočul predtým, že počúvaj bratu, keby nebolo počuť, že ticho, nič nehovor, tak by som sa aj zlakol, no. Kámo! Počkaj, aha, tunak ide, dead end. Ale tu je niečo, aha! Maze Survival Guide. Zobral som to. Aha, to sa zbiera! 1:30. Poď 20. Jaj! Chlapci, kde ste? Počkajte mňa, ja sa bojím, boj sa! Vyduchuj ma. Dobre, zednikár. No pome. Kamo, niečo tu prebehlo, príď sám vačku. Tie survival veci berte inač. Niečo tu prebliklo. Ale že to majú byť aj pri šeri, kamo. Ale niečo tu je, prebehlo tu, ja som to videl. Je, klameš nám. Nepadli FPS-ka. Ne, vážne. Vyklam ma. Ty kar. Objective updated. Take a break. Aha, kompas. Mám kompas. A to mi pomôže v tomto labirinte? Diktuje niečo, chlapci. Vím, že mi bylo řečeno, abych nevstupoval do tejto zakázané oblasti. Ale potrebuji vedieť, co je tady. Zvie... Čo? Ktoré sem slyšel? Je na tom nieco pravdy? Pokud toto čteš, sem tady. Nezabedni cestu späť, Johan. Hm, tak pome. Ty tu nezomrel, Cedric Diggory? Zomrel, no. Že? Aha, to je nejaký puzzle! Ha, got it. Had to shift some stones plate further to get this thing working. Now that the... What the hell is the password? Že vraj tu je niekde nápoveda, chlapci. Počkaj. Aha, the word on the statue deeper in the maze. Musíme nájsť tie písmenka, čo tam musíme pridať. Však, lebo tie stromy... Ajajajaj, smejú sa deti! Aha! Kde? Driftaži! Motorko. Motorku. Driftaži. Asi. Tu niekto je! Niekto tu je. No máme kúkať tie stĺpy, na tých sú písmená, jak máme dať tam. Tu je tejpa voláka. Zobral som. Ono mi to rozpráva niečo. This is Officer Frank Mills. Čakajte sa, chlapci. Áno, poďte. Toto je čo? Found some sort of mechanism back there, managed to get the whole thing glowing. Wonder if the controls anything. Dobre. Guy in here is tweaking pretty bad, thought... Počkaj! Okamžite sem bol! Ticho! Mechanika je, že keď vidíme týpka, máme sa zastaviť a nehýbať sa. A že potom odíde. Kamočko, len mi, že či tuto už není, lebo tu bol... Rado. Že čo? Nehyb sa, ty! Nehyb sa! Zase! Ježišmaria! Máme ešte 9 životov, však to sú Backrooms 2. Nesmíš ani mluviť, ty... Jaj. Tak to tam nebolo napísať, tak ja to im ešte raz prečítať. Guy in here is tweaking pretty bad. Thought he was looking right at me, but I just froze up and he wandered away. Bunch of statues... Oh, ide. Ticho, nehovorte ani. Kto dopredu Nesta? Ideš prvý. Ja sa nebojím. No choď. Ale to je sračka, ja som držal p***. Čo sa stalo? Žije na kdo? Nie. Haló, kto tu je? Noknutý som. Ide naspäť, ja idem do p***. Čaute.
Kde ma ja? Čaute, kámo, čaute. Tak ale čo to je za mechaniku? Počkaj ma, ja to preložím aj, dobre? Ja dal som si ten český oficiálny preklad. Ten cápek, ktorý sa mi nepozdáva. Myslel som si, že sa kouka přímo na mne, celej sem stuhnul, avšak on odešel. Až budú prič, zavolejte niekoho, aby si pro nej prijel. To je všetko, čo tu je. Dobre, ja idem doľava. Super, stratil som sa. Ty! Vôbec utekam. Cedric Diggory! A kde bol ten soul? To bolo na začiatku, že? Equi, tunage, intro. Jo, tuto je. Tuto. Ja si to pamätám. Počkaj, kde bol ten východ? To sa nezabarikádoval ten východ. Čaute. Nám sa zavrel východ. My musíme nájsť asi iný. Aha. Máme aj ten kompas, ale niečo s ním. Ne, tak to je na orientáciu čisto. Dlho sa nič nestalo, má to trošku nervózne. Aha, kúsme. Á, dobre, tak počkaj, tak Equinoxes. To vychádza? No, malo by byť. Equino, toto je zatrest. Toto je fakt najhorší kontrolovateľný puzzle vo videohre ever. Vypadá to, že to je zaseknuté. Máme to. Máme otvorené. No a mne tá hra napísala, že vypadá to, že to je zaseknuté. Takže, Big Brain, čo? Haló? Haló? Lampáš! Teleportuj ma. Je lepšie sa rozdeliť? Hej. Poď. Preto sme sa rozdelili a skapali ste 6 krát. To nikto nepozeral film? Že ja, nikdy sa nemôžeš rozdeliť? Obzvlášť Nesta, lebo ma hrá takú postavu. Slabú. Wow! Akože, že ty si slabý, vieš? Jaj, áno, rozumiem. No, tu je nejaká brána. Počkaj, chlapci, brána. There's something behind the gates, I can hear it breathing. Dobre, tam bude ďalšia... Bude asi, no. Podľa mňa každá mapa. A ďalšia brana. To si nikdy nikto vo hororovke nepovedal, ale... Čo? Tam bude ďalší killer. Aha, tam tu chrčí za stenou. Haló! Zatiaľ som za niečo. Super. Farmfield, greenhouse, playground, 5 seals. Aha! Na týchto miestach je 5 seals. Dobre, tak pome. Už tu je fashy boy. Je tam niečo? Ty ono to odstúpa! Ono to robí kroky veľké, jojojoj! Ticho, chcem to vidieť aspoň. A ja. Zastavil. Ide. To je nejaký drevený p*** veľký. Jo, tomu ver grud. Ty p***. Tak to vôbec, chlapci. No chodne sa pozrieť. Dobre, nieko našiel to? Nagroval sa. Ty p***. Tak to vôbec smeš. Doľava, Dušan. Idem som s tebou. Doľava, rovno, doprava. Musíme ísť ďaleko od neho, kámo. On je za mnou, bratu. Za mnou je, strašne za mnou. Není. Kde máme ísť? Hráč práve zemřel. Zambiva. Nie! Starý! Čo je? Starý! Nie takto! To čo je? Nie, Cedric Diggory! Rozdelíme sa. Nájdem ťa, Dominik! Ne, Dušan! Kámo, tak to je najhoršie. Ja čakám, kedy po mňa dojde. Cedric Diggory. Toto nikdy, kámo, nehráme už, chlapci. Toto je naposledy. To kam som došiel? Chat, videli ste In Tall Grass? To kam som prišiel? Mám ten jeden emblem. Dobre. Nejde sem nikto, ne? Tam je nejaký ďalší house. Možno tam bude ďalší emblem. Toto je hnus velebnosti, chce sa mi Blade. The thing from the gates keeps following me. I heard in... Aha, zdá sa, že sa to nazve vždy... Aha, takže nesmieš sa na ňo pozerať. Okej, takže keď proste ide okolo nás, nekúkať sa na ňo, chápem. Ja potrebujem nájsť chalušov. Chlapci, ja sa bojím jak kár. Úkola, kto... Ja som našiel ďalší barák. Haló, kto to je? Mám jeden emblem. Ešte 4 emblemy potrebujeme. Aha. Nejaké listočky. Ale niečo z nich. Čítam správa, kámo. Áno, idem aj ja. Zatrasená rejva reaguje na biežný pesticídy, neudeláme vlastní? Dobre, funguje prozatím dosť dobře. Modré barvy ho docela dobre drží, takže by mělo byť v pořádku, nechať tam celo. Kámo, to je nejaká pomocka iba, že? No my potrebujeme tie emblemy, nenašiel si to? Jaj, to musíme roztopiť toto, kámo. A tam je emblem. Počúvaj, tak si zapíšem, čo je dobre. Počkaj, však tu je postup. Podľa mňa musíš sa iba na základe týchto indicií naučiť, ktorá farba je ktorá, a potom zopakovať tento vzorec, keď sa naučíš už všetky farby, vieš? No, dobre. Počkaj, vyskúšam ja, vydrž. CB sa rozpadá ze všech hlavy, kromne červené. Aha, čiže H7 je žltá, okej. A SO je zelená, dobre. Celé reaguje na žlutou a se zeleným barvivem.
No dobre, vieme na istotu, že SO je zelené. Jo. Nie sú ani dvaja. H7 je žlté a SO je zelené. A niečo urobili ale. Aha, ja musíš počkať, kým to doteče, chápem. Tak počkaj, nechám to. Dobre, toto je dobre. Celo blue, B, CB, red. Čakaj. Ja my nevieme ešte čo, dáme toto, dobre. Potom je SO. Jo, takže zelená. Potom je CB, to je táto zase. Potom je H7, to je žltá. No, kámo, ja to možno dám. Celo je modrá. A CB... Asi to máme, kámo. Máme, vy ste silný jed. Tomu ver, čaute. Let's go. Vybavené. Brátu, daj mi medailu, hneď. Tak ty si ako, kámo, čo si mal z chemie? Lebe... Nič, ja som skoro prepadol z chemie, actually. Ale on sem ide, kámo, on sem ide, bratu. Zasni. Nekúkaj na ňo. Ja som našiel knižku, kde to písalo, že nesmieš na ňo kúkať, keď je blízko. OK. Dobre, poď tady, kde sme to zapalili a pojme preč. Počkej, to začne prečítať, ale kámo. On tu bude podľa mňa kempiť, kým neodideme, váš. Haló! Haló! Je tu tá špina, ale ja umrem, tá? Čo chceš ho ako... odplašiť, či čo? Ne, je tu oni. Vyplýdujem. No, je f*** typek. Tak poďme, kým zomreli. Dobre, musíme nájsť ďalšiu. Poď tu som ešte nebol, poď tu. Vyplýdujem. Wimbledon. A dobre, budeme mať chvíľku pokoj teraz. Hlavne buď blízko, nech nás to zase nerozdelí, veš? No, to bude podľa ma skript, keď je to má rozdeliť. Aha. To čo je? Ježiši Kriste, je tady mŕtvola! Hele, čo ne, vole, co to je? Tady je žebro. Vyžebraj ma. Po tu. Diploma. Mne nedáva tie tyčinky. Tebe ide hádzať? Skúsim? Jo. A jak to? Čím to hádžeš, kámo? Mne to vôbec nejde. No máš to v ruke? Nie, jak to dám do ruky? Tak dvojkou si to dávam, klikaj dvojku a... Ale to mám kompas, kámo, ja nemám vôbec tie tyčinky. No nič, ale dvakrát klikni, dvakrát. No dal som, mne to dá preč kompas a nič mi to nedá do ruky. Ja, tak ty si asi ich nevzal. Asi nie. Keď si mal. Tak musíš byť môj guide. Tak ty hač tyčinky, kade chodíme. Dobre, však skúsim. Hlavne na odbočkách, vieš, na križovatkách. Dobre, to je slepé. On tu robí zvuky, kámo, bude tu. Aha. Čo? Oh. Ti jebe? Nekukli sa na nás! Dobre! Berem všetko, čo môžem a zdrháme preč, kámo. Počkaj, prečo sa sem dá ísť? To není dobré, duša. Mne sa zdá, že ich to nagrovalo, čáva. Zistíš o chvíľku? Čo? Čo zistím? Že čo? Kamo, nestaj, je... Podľa mňa on... Pomoc. Že čo? Tu poď, ideme. Čo? On je tu! O pozor! Bež! Pomoc! Bež! Počkaj. Do pása ku mne, poď sem! Ty poď sem! Co? Poď sem, do pása ku mne, poď sem. A kde si? Musíš ty ku mne. Dobre, mám ťa. Poď rýchlo, ide ďalší. Ide sem! ONI SÚ DVAJA! No počkaj, to znamená, že nemáme progres? Tu nikto ja som sám. Dobre, počkám toho, kto je noknutý. Haló? Starý! Ešte nieko... Ja som zomrela, ale sa tam akurát došiel, ty koko. Kámo, je mňa cornerli dve monštra. Oni tam behajú dvaja. Tak poďme. Ale dobre, počkaj, tak dojdeme k tým emblemom, kde sme to mali dávať? To bolo kde? Jaké emblémy? No my doteraz som pozbieral 3 emblémy, my musíme nájsť 5, aby sa otvorila tá brána. Také tam bol taký stojan na tých 5 kruhov a ja už som 3 našiel. Možno aj oni už našli nejaké. Nezomierajte. Tak poďme preňho do chatky. No poď rado, poď ideme. Vy ste skápali tiež? Áno. Počkaj, Nesta skápal, poďme poňho. Chlapci, plán, strašný plán, hej. Ideme, keď to niekoho nokne, tak proste urobíme jedno kolečko s tým zombíkom a pokiaľ vidíš, že na teba není nagrovaná, tak zdvíhaš toho kamoša. My takto strašne prehráme, keď budeme sa nechávať zabíjať. Proste iba nagrujte čípka preč a ten, kto není nagrovaný, tak ten zdvíha toho, kto padol. A vybavené. Čaute. A zrazu som proste dostal. Ešte taký, čo robí. Hudbu tu je a potom je to taký, čo chrčí. Big hudbu, Viktor Šín. Čaute. No, musíme nájsť to, kde boli tie kruhy. To bolo tu niekde. To nebolo tu. To bolo tu. Počkaj. Dobre, chýbajú nám ešte dve. Musíme nájsť dve. Dve čo?
Dve také kruhy. Máš jednu? Tak ešte jednu. Ja mám. Dobre, tak ešte jedno nám chýba, hoši. Dobre, počkaj, tu bol note, dobre, ja som bol na Farmfielde, my sme boli s Dominikom v Greenhouse a urobili sme ešte playground, čiže nám chýba cages. Boli si niekto pri klietkach? Ja som spravil. Takže to nevieme, čo je, super. No tak pome, to je možno ono. Ticho. SBS-ka rada. Dek vyhadzovači na Halloween, be like. No poď. Kto ti ideš? Gámo. Čo? Aha. Come on. Agro. Aj vpredu. Do píče. Stoj, nechodám. Ide? Ide zľava? Pozor, svietam. Pozor, nechoďte. Musím. Tak to... On ho zabil. Dobre, dobehni sem, doplá sa sem. Ne, nejdeš po mne. Ja som dopadol tiež na bratu. Oni odišli, nie, takto, oni sa rozdelili. No počkaj, ale tak ty si vravel, že tam si to nepreskúmal, nie? Ne, však ja som išiel po ľavej strane mapy, ale tam sú obi dvaja. Tam je aj ten strom, aj... Tak asi tam aj bude ten posledný emblem, vieš? Takže doľava tu? Aha. Dobre, oni išli tade, tak ma... Poďme tu. Ea! Starý, čau! Zabrelo. Čaute. Dominiku, ne, my te najdem! Ne! Robo, ne! My ťa najdem, Roberte! Najdem ťa! No počkaj, kde sme boli? Tam bol starý, tu bol Robo, tady je to. Jaký Robo, to je Rado. Teda Rado. No, neviem čítať, prestaň, ticho buď. Robert. Robko. Robinko. Robinson. Vieš hádzať tie tyčky, lebo ja ich nemám. Hej, hodím. Pred nami je po tu. O, ide zvuk, ide hudba. Zhasni. Sú tu dvaja, je tu chrčací a hudobný. Ticho. To je... Pred nimi sa nedá schovať! Nesta, dvihni ma! Ea! Zomieram aj ja! Nie, takto Nesta, nie! Pojeme aspoň spolu! Vždycky som ti chcel povedať, že... Ja som ti to vždy chcel povedať! Aha, ja mám ešte posledný život, ale Nesta už nie. Jo, ja som sa ešte respawnol, takže Nesta jediný nehra. Tak čo mám ja robiť? Ja počkám pri tých diskoch, ja už tam nejdem, kámo, asi. HALO! Čo ti... Ja mám posledný život. No ja už nikde nemám život. A máte ten kotuč? Nemám, kámo, ale... Ja počkám, my sme poslední dva živí? Jo, už živí oni nie sú už, kámo. No musíme nájsť ten posledný kotuč a vrátiť sa sem. Poď. Tu poďme po mojich preskúmaných. Dobre. To sú tie moje preskúmané. Podľa mňa im treba iba zdrhať, kámo, to nemáš inak ako counternúť. Ale ja neviem, jak im zdrhneme. Duklok. Áno? Rado žije! Počúvaj, normálne som došiel sem a tu že Nesta, kúkaj, že ten k***** tu kempi a nemrtvých. No, on je dead. Vy? Jo, on je dead. Jo, zavalilo. Dobre, tu není ani jedno, poďte tu. Tam je, tá k***** tam je. Nepočujem ju. Necho tam. AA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 A
Nie, tu sme už boli, tu sme už boli, bratu. Zmrzli sme. No, starý je možno mŕtvy. Tu si bol? Nie. A toto nevyzerá ako, ako miesto na emblem, veš? To sú väčšinou také veľké miesta. Poď tu. Ty do domy si pozrel? Jo, tam som zobral nejaké noty a bolo tam hovno, čiže poviem tu. A vyzerá, že táto pasáž je bez enemy, oni sú všetci na tej druhej strane. Myslíš, že starý je mŕtvý? Netuším. No, nemal by piček, neukázalo, že Vlado zomrel. Iba Nestor umrel. No ale tam ukazovali iba ostávajúce životy a už nemáme žiadne, vieš? To je bola napísalo, že hráč je mŕtvý. Že hráč mŕtvý? Možno. No nič moc, vieš, naspäť. No keď pojeme teraz rovno, tam je greenhouse. No. Tade som našiel vtedy starého, čiže ja by som išiel nejak úplne inde. Hej. Haló! Čo ani? Haló, starý, ty žiješ? Tu som našiel... Tu som už bol, tuto som zobral jeden emblem z čáva. No dá sa ísť ešte tu, aha, tu. No, tak to bude cesta, bo ešte jen tam sa dá ísť. Áno, áno, hej, len neviem, či tady som neprišiel prvýkrát, veš? No nie, do slepej. Nie, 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 tu sú červené, tu niekto bol. To ja som bol, to ja hrdím. Dobre, tak naspäť, tak naspäť, tak naspäť, tak naspäť. Nie, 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 chlapci. Ale choďte na pole, doprava na pole, stretneme sa tam. Dobre, hej, hej. Som na poli. Haló?
Haló? Ja som nezostal sám. Haló? Dominik? No. Poďte po mojom hlase, prosím. Ja sa bojím. A kde si ty? Ja som na poli. A tu ste. Poď. Tu. A tu? Ale tam nebol žiadny dých. Poďte tu. Oni ten ambient sound, že to je proste. Tu. A sme zase na poli. A poďte tu. Dobre, tu. Nie, chlapci, tak to už neviem kade. Ja neviem, jak sa k vám dostanem, kámo. Nie. Ale tu sú už červené. Ja tu nie som, tak idem tu. Ja som sa strašne strátil. Ja nie som na začiatku, že nie? Ja som naspäť na začiatku! No nič, tak ja som na začiatku, tak ja to počkam. Majú to! Nerob! JO! Môžem im to progresnúť? Iba ja keď takto prejdem? Možno im to progresnem, nie? Haló? Vyhrali sme? Nice! Ja som naschvál čakal pri tej bránke, že či to neotvoríte. Ja som to načiel. Frajer, poďme ďalej, poďte. Prečo mám pocit, že nám budú obliehať dom? Máme čakať v baráku alebo v ohni. Dobre, poďme do lesa. Nič hlasí, toto je jak v tábore, nočná bojovka. Proste kto nájde najviac bobríkov, vyhral. Dobrú večeru, poďme. V baráku nebo v ohni, tam na vás nemôže. Dobre. A tu sú taboraky, aha. Akože dosť dobrý taborák, áno. Ja mám brutálna vatra. No, tadiaľ tá procesa. Niekto tu šepká. Už tu frčí. Tam niečo je? Čo to je? Aha. Rozhodne sa to nebudú týkať, dokud nebudú vedieť, co to je. Super. No nič, poviem ďalej. Dobre, dávam glow sticky smerom od ohňa, aby sme sa vedeli podľa tých glow stickov vrátiť k ohňu. Tam chodí stromokocúr. Stromokocúr! Oheň! Rýchlo, tento je rýchly, on je rýchly! Ide? Ty boha, ak som sa zlakal. Nejde. Ide! On tam kempí. A tu nemôže. Som zvedavý, to bolo dobrý. Dobre. Dobre, ide do ľava, by som šiel naspäť tam, jak on prišiel. Presne tak. Dominik, ty si strátek. On sa vracia. Podľa mňa, keby ho vycetrlujeme, vieš, tak možno by nás nepočulo to. Neviem, či tam neprejdeme, chámo. You shall not pass, hovorí. Tak poďme tu, niekde. Sú modré glow sticky, vidíš? To bude starý, teda oni. Ide. Išiel smerom doprava. Ideme za modrým? Jo, ja by som našiel Nestu. Ale bežte teraz rýchlo, lebo on sa vráti. Poďte. Tam je, vidím ho. Jo, Nesta! Nesta! Haló? Go! Videl som ti meno. Jaj. Čo sme našli? Ale čo on chcel? Tu bol taký veľký púro. Áno. To čo? Keď ješ ďalej od toho, ono sa to tak... Vidíš to? Aha, počkaj, toto sú tie symboly, čo sme našli jeden, takže my musíme zničiť tieto tri symboly, aby sa otvorili dvere. Chápem. Symboly som našiel dva, ale to nemôžem s tým nič robiť. No veď musíme asi najprv niečo nájsť, nejakú knižku, alebo niečo, čo nám také by vysvetlí, vieš. Ale tam máš vedúceho. Tam neviem, či chcem preskočiť na ten blod, vieš. Ale vyzerá, že budeme musieť, kámo. Tam je hore, ten typek inak. No tak poďme doľava, kým sa vráti, lebo mám nejaký patrol oných, vieš. No ale čo musíme nájsť, aby sme mohli brať tie symboly? Niečo tu šepká, aha. Bublinky šepkať. Nič, nedá sa. Hľadajte obrovskú budovu? Dobre. Musíme nájsť najprv nejaký veľký barák vraj. Je dvojposchodový minimálne, píše Spike. Tak poď. Okej. No tak, tady je to poď. Tu sme prišli, to nič. Tu sme tiež išli, no. Ten oheň sme... Nič, tak... Od toho ohňa sme dovali glow sticky, tu by mali byť. Tak poďme po tej ceste, jedine čo mi napadá je fakt followovať tú cestu, kámo. Aha, máme barák. Nice. No ale to není, nejsme tu všetci. Tu budú jumpscary? Ja sa bojím, bratu. Tak počkajme na nich. No oni to nenajdu nikdy, kámo. Ale hej. Kde si? Vonku. Je vonku, dobre. Tak ja zatiaľ pozriem barak. Karen Davis, give us a sign. Tak poď von, teda dnu. Všetko zamknuté, kámo. Tak teraz čo? Aha, počkaj, tu ešte, tu. Je? Počkaj, ja sa zasekal. Tu, šusliky. Čo? Pozri. To už som kúkal, ale to sú ďalšie. Haló? Tu sú dvere? Zamknuté, kámo. Kámo, tá hudba má sere, ja to jem vypnúť, počkaj. Aby si ho nerozčulil. Čo? Už sú tu. Čaute! Nič si nenašli zatiaľ? No všetko je tu zamknuté a hľadáme teraz kľúče. Aha. Na záchode. Mám jeden kľúč. Dobre, mám kľúč od haly. Dole? Od hrubé dvere. Hore. Haló? Tu niečo je? Čo tam je? Neviem, počul som tu niečo. Kaj? Mám kľúč. Pantry. No. Aha, toto je ešte otvoriteľné. Ďalší kľúčik. Mám. Šuplík. Tak počkaj, tak skúsme ísť dole. Tu.
Well, this was a whole lot of nothing. Tak počkej, skúsim ten šuflík nejaký. Mám ho. Čo to je? Kľúčik. Od čo? Čo bolo k nemu napísané? Niekde hore asi. Nepozeral si, čo bolo napísané na ňom? Alebo tu? Tu ešte. Á, nice. Hľadaj kľúčik. Alebo možno zamknutý šuflík hľadaj. Jo, zamknutý šuflík, mám. Mám kľúč? Kuchyňa, dobre. Mám. Poďte tu pod schodami. Starý, kde si? Počkaj ma. Poď tu. Počkaj, ja niečo vidím. Kľúč od hlavní ložnice. Aha, vidím to, tak poď. To bude hore. Hlavná hore, ložnice. Hore, no. Dobre, skúmajte šuflíky. Tuto sa dá ísť ešte. Okay. Nebuchaj. Niekto mi to šepká do ucha. A mne je tam. A títo dvere čo? mám kľúč. Nice. Od studovni. Tu. Ja toto. To je studovňa? Vyštuduj ma. To bude tá kniha podľa mňa, čo nám povie, čo robia tie symboly. To je, sa vysunul knihu, kámo. Áno? A čo to urobilo? Aha, tu. No, máme knižku. No, hurá. Budu potřebovat pouze 3 podobizny ze dřeva, abych vytvoril hex pro 2 krypty. Můžu je zničit, abych se nakonec dostal. No, už to vieme. Tyhle podobizny by měly být zasvětěny někde v lese. Dobre, máme. Můžeme teraz zničit ty a vrátit se na cintorín. Pojďme. Hej. Tak dobré, hľadáme symboly, hoši. To je tu. Nice. Jo, to hneď dáme. Dobre, ďalšia bola v rohu mapy, to bolo takto. Takže mám pocit, že čím viac zničíme, tým to bude horšie. No však preto som to rašol, vieš. Vy skade vieš, kde je ďalšia? Ja si to nejak ako oka to pamätám, že jedna bola na rohu mapy úplne akéby. Aj, ticho? Aj, pozor, je tam napravo. Kde? I am Groot. Podolávať. No jo, vylavuj ma. Sme zase pri tom dome, kúr. Ne, to je cintorín, dobre, tak jedno bolo tu niekde, mám pocit. Ale nie som si istý. A tu je! Dobre, a už iba jedno. A tu je, posledný. No poďme teraz naspäť, kámo. Poďme naspäť. Niečo tam si spustil, kámo. Za nami. Akože, Nestu? Za nami si spustil. Nesta je nový enemy. No však to bolo cestou späť takto, keď pojeme. Cieľom hry je ujsť. Kúrňa, tu niekde bol ten cintorín, to mi nerob toto. Á, máme, aha. Á, štúril si dyku mu do chrbta. Dyk, vykrvácaj. To nejdeme pod zem, aaa! Oj nie, ja už nechcem, ja som myslel, že to je hotovo. Joj, ja chcem ísť domov už. Oh, dobre, stačilo, ne? Jo. Dobre to bolo, nie? Krásne. Ďakujem za hru. Bolo to úžasné. Užite si ešte večer, maj odber, maj zvonček, aby si nič nezmeškal. Ďakujem za stream, guys, bolo to úžasné. Vidíme sa príšte. Čaute!